V sobotu 7. júna sa v športovej hale na Kolárovej ulici v Holíči uskutočnil už 3. ročník memoriálu Petra Hržiča a Mirka Šlahora. Podujatie slávnostne otvorila zástupkyňa primátora Lenka Látalová, ktorá privítala všetky zúčastnené tímy a poďakovala sa organizátorom za uchovávanie spomienok na 2 výnimočných mužov holíckej házanej. Takže ja vám dnes prajem, aby ste mali čo najplnejší, najlepší deň s výbornými výsledkami, pretože vaše dosiahnuté výsledky sú vždy odrazom vnútorného nastavenia. Takže dúfam, že pohoda tu bude príjemná. Ja vás vítam rada v Holíči, aj v mene vedenia celého mesta, aj pána primátora. Akurát sa pýtam, že či naši hádzanári sú oddiel alebo klub. A oni majú strašne dlhú históriu, tak jak mnoho z vás, mnoho z vašich klubov. A ja by som týmto chcela naozaj aj v mene celého mesta poblahoželať našim jubilejtom, pánovi Karnošovi, ktorý má krásne jubileum 70. výročia. Pán Šupík má 80. výročie, takže ja som teším. Spomeniem aj pána Bradáča, ten medzi nami síce není, ale ten má takisto výročie 70. krásne jubilejné. Po odohratí zápasov sa všetci účastníci presunuli do areálu zámku, kde sa uskutočnilo slávnostné vyhodnotenie turnaja. Organizátori odovzdali ocenenia najlepším tímom a jednotlivcom, ktorí svojím výkonom zanechali nezabudnutelný dojem. V príjemnej atmosfére zámockých múrov si hráči i diváci mohli vychutnať spoločné chvíle, ktoré počiarkli význam podujatia a upevnili priateľské väzby medzi účastníkmi. Víťazom turnaja sa stal tím Rožnov pod Radhoštem, druhé miesto obsadil tím Kuřim a tretie si vybojovala Ostrava. Domáci Holíč sa umiestnil na peknom 5. mieste. Po vyhodnotení výsledkov si všetci účastníci pochutnali na dobrom guláši a ďalšom občerstvení, pričom celý deň sa niesol v duchu športového nasadenia, priateľskej atmosféry a spomienok.